Ľudia, dneska vám ukážeme, ako vykrádať domy. Čaute. Budeme potrebovať na to zbraň. Bombu. A štít. A ideme vykrádať. A budem karovať. Toto auto moc nejde. Tak ideme pešo. Ideme len sem do tohto domu. A musím počkať na brata. Niekto mi kradne auto. Niekto mi kradol auto. Tento typek má zamknuté. Ja poznám jeden trik. Zazvoníme mu. Na čo? A vám ukážem taký trik, ako sa dostať k ľuďom do bytu. Zoberte si spacák. Dáte ho na takú dobrú stranu. Musíte ho dobre... Mám, pozerajte, taktok. Som v jeho kúpeľni. Ešte počkáme na môjho brata. Opa. Tiež je tu. Cristiano. S nimi sa dostaneme aj späť. Choďte na bok, aj neviem. Ja idem na záchod. To je neslušné. On tu kaká zatiaľ. Dobre. My zatiaľ... A musíme si dať na ňo pozor. Počkaj, ideme jak svatko. Opa. Musíme nájsť trezor. Tu bude... Pozor, tu sú. Rýchlo, dávaj, rýchlo. Kde je trezor? Tu je trezor. Zoberieme bombu. Bober. Buchneme. Bomba. Ber peniaze, rýchlo. Zoberieme peniaze a Poď utekáme. sem. Ja nemám To je ten spacák. Nemám spacák. A musíme ísť rýchlo. Čaute. Máte to mňa. Dal som ten spacák, musím rýchlo. Nie. Musím rýchlo, lebo Nie. dojdú henty. A bude prúser. Mi dajú ban. Oh shit. Musím ísť rýchlo. Oh shit. Mám to. Skočíte? Ste vonku? Nie, mne dali A hotovo. bán. Môjmu bratovi dali ban, ale mne nie. Do Tak reči. ja som ušiel a Nie. zarobili sme peniaze. Fakt mi niekto ukradol auto. Artur. A toto video končí. Dúfam, že túto vykrádačku ste si obľúbili, lebo tí, čo tam mali dom, tak teraz odišli. Poďme. Čaute.